Je tu ďalší diel série Anglicky s Yetim. Budem čítať príbeh s názvom Vyfoť ma. Take my photo. Vyfoť ma. Zari stops her art teacher, Oscar, outside the classroom. Zari zastaví svojho učiteľa umenia, Oscara, mimo triedy. Can you take my photo, please? Môžete ma prosím vyfotiť? Why? Prečo? I need it for my social media. Potrebujem to pre moje sociálne médiá. Prečo chce Zari, aby Oscar vyfotil? Fotku chce zverejniť na svojich sociálnych sieťach. I'm late for a meeting with the other teacher, Zari. Ponáhľam sa na stretnutie na schôdzu s inými učiteľmi, Zari. Please? Prosím. Okay. Oh. Thanks. Here's my phone. Ďakujem, tu je môj telefón. Okay. Okay. Wait, do I look good? Počkajte, vyzerám dobre? I don't know. Neviem. Yes, I always look good. Ja vždy vyzerám pekne. Dobre. Great. Skvelé. Wait, do you want to take the photo next to the door? Počkajte, chcete ma vyfotiť pri dverách? Or in front of the door? Alebo pred dverami. Next to the door? Vedľa dverí. Maybe in front of the door. Možno pred dverami. Sorry. Zari. Prečo je Oscar naštvaný? Zari sa nemôže rozhodnúť, kde sa chce nechať vyfotiť. Okay, take the photo. Okay, urobte fotografiu. Oscar takes a photo. Oscar urobil fotografiu. Thanks. Ďakujem. Wait, this is wrong. Počkajte, toto je zle. This is a photo of you. To ste vy na fotografii. I want you to take a photo of me. Chcel som, aby ste odfotili mňa. Oh no! Is it already online? Ach nie, je to už online. Zari chce vedieť, či Oscar už fotku zverejnil. Oops. Oops. Oh look! 50 people like your photo. Pozrite sa, 50 ľudí a páči sa im vaša fotografia. Koľkým ľuďom sa ľúbilo Oscarovo selfie? 50.